sortimentom naše predanie je nielen rybárske, ale aj poľovnícke oblečenie. Z pooblečenia tu držíme rôzne typy. Sú to rybárske vesty, brodiace, muškárske, okrem toho sú to flisové bundy, zateplené membránové oblečenie, nohavice, na prechodné obdobie letné nohavice, maskáčové, zelené, takisto poľovnícke nešušťavé, rybárske šušťavé, väčšina oblečenia je nepremokavá. Väčšinou sú to značky od firmy Geoff Anderson Tandem Bites alebo od firmy Quantum. Preferujeme viac menej tú značku Geoff Anderson, ktorá má vynikajúce oblečenie, ktoré spĺňa všetky náročné požiadavky zákazníkov na paropriepustnosť, vodoodolnosť, neprefúkateľnosť vetrom, pohodlie, možnosť voľnosti pohybu. Oblečenie, ako som povedal, je nielen na prechodné obdobie, ale aj na zimu, na leto. Okrem toho sú tu naozaj oblečenia, alebo teda výrobky, ktoré sa dajú nosiť nielen na ryby, ale aj na bežné nosenie. Či sú to košele s krátkym rukavom, s dlhým rukavom, trička, krátke nohavice. Sortimentom ďalším je tu na... Stačí?